Nákupné maniačky sú späť. Pravá nákupná maniačka miluje módu. Má svoj štýl. S novou porotkyňou. Vyskladá brutálny outfit iba za 400 eur, no a toto všetko zvládne za 2 hodiny. A inšpiráciou pre všetky ženy. Tieto šaty stáli 2600 eur. Okolo módy to ani nešlo. Nákupné maniačky. Od 4. septembra na Jojke.